Dobrý deň, priatelia. Vítajte v obci Veselé pri Piešťano. Ak hľadáte príjemné a pokojné bývanie v okolí Piešťan, nech sa páči, pozývam vás na obliadku štvorizbového rodinného domu. Bol postavený na rovinatom pozemku o celkovej rozlohe 565 metrov štvorcových. Skolaudovaný bol v roku 2017. Nachádza sa v tichej a pokojnej ulici vo Veselom. Dispozícia domu. Vstupná chodba za dverie. Priestranná chodba so samostatnými vstupmi do jednotlivých izieb. Dom je napojený na mestskú vodu. Ohrev vody zabezpečuje kombinovaný bojler. Odpady sú vedené do žumpy. Momentálne v obci prebieha realizácia kanalizácie. Dennú časť domu tvorí obývacia miestnosť s výstupom na terasu, spojená s kuchyňou, ktorá bola vyrobená na mieru so stavanými spotrebičmi. Kúrenie v dome je plynové radiátormi a krbovými kachlami, ktoré sú umiestnené v obývačke. Bonusom priestrannej kúpeľne je hydromasážna vaňa. Technická miestnosť disponuje toaletou, sprchovým kútom, práčkou a plynovým kotlom. Obec Veselé sa nachádza 12 km od Piešťan. Disponuje zdravotným strediskom, potravinami, materskou školou, základnou školou ročníkmi 1 až 4. Ďalej sa tu nachádza aj záhradné centrum Plantex. Výhodou rodinného domu je príjemná a tichá lokalita, slnečný pozemok a nízkemesačné náklady. Ak vás nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať.